Už pri prvom pohľade je jasné, že toto nie je len taká obyčajná kolobežka. Kukirin G3 Pro je seriózny stroj, ktorý si poradí s tým najdrsnejším terénom. Dva motory s celkovým výkonom 2400 W, hydraulické brzdy, špičkové odpruženie a jednoduchá výmena batérie. Toto je model, ktorý posúva hranice elektrickej mobility. Som Ondrej z najkolobežky.sk a dnes ti predstavím kolobežku, ktorá je určená aj pre tých, čo očakávajú od jazdy viac. G3 Pro je stavaná na poriadnu záťaž. Má moderný a robustný dizajn. Rám z hliníkovej zliatiny má hmotnosť 39,6 kg, ale aj napriek tomu ho vďaka skladaciemu systému prenesieš alebo uložíš v menšom priestore. Kolobežka je vhodná pre jazdcov vysokých 170 až 200 cm a jej maximálna nosnosť je až 120 kg. G3 Pro patrí medzi najsilnejšie modely značky Kukirin. Má dva 1200W motory, celkovo 2400W, ktoré zvládnu aj prudké stúpanie až do 35-stupňového terénu, ktoré bežné kolobežky vzdávajú. Po odblokovaní sa rozbehne až na 65 km za hodinu a to už je poriadna dávka rýchlosti. Poháňajú vymeniteľná 52V batéria s kapacitou 23 Ah, ktorá poskytne dojazd až 80 km na jedno nabitie. Chcete si kúpiť elektrickú kolobežku, bicykel alebo značkové príslušenstvo a náhradné diely od popredných výrobcov ako sú Kukirin, Engve, Xiaomi a ďalší? Najširší a najväčší výber nájdete na najkolobežky.sk. Ku každej kolobežke či bicyklu u nás získate dopravu zadarmo a profesionálnu zákaznícku podporu, ktorá vám pomôže so všetkými otázkami. najkolobežky.sk. Vaši odborníci na elektromobilitu. Táto kolobežka vyniká tam, kde iné zlyhávajú. 10-palcové offroadové pneumatiky poskytujú výbornú trakciu a držia pevne na štrku, polných cestách alebo v lese. Dvojité a plne nastaviteľné odpruženie skvele pohlcuje nárazy a zabezpečuje pohodlnú jazdu aj na veľmi nerovnom povrchu. Na výber máš 3 jazdné režimy. Eco pre úspornú a šetrnú jazdu do 25 km za hodinu, normál pre bežnú prevádzku 45 km za hodinu a sport, keď chceš plný výkon až 65 km za hodinu. Dobre, takže teraz tam máme nastavený single motor a prvý mód z troch. Takže ideme tak približne 20 km v hodine. Krásna vyhliadková jazda. Skúsime tam nastaviť druhý mód a stále na single motore. No, to už je o inom. Je to dosť citeľný rozdiel na to, že stále ideme len na single motore a v druhom móde. No a už to ide 40 km. Som zvedavý, ako pôjde pri treťom móde. No rozhodne na týchto kolobežkách v takejto naozaj vysokej rýchlosti už odporúčam si zaobstarať príľbu kvôli bezpečnosti a samozrejme ísť s okuliarmi, pretože to môže byť naozaj veľmi nepríjemné, keď vám do tváre lietajú muchy. Taktiež aj táto kolobežka má výborné odpruženie, necítiť vôbec žiadne nerovnosti. Má dvoje brzdy, predné aj zadné a obe skvele brzdia. Z väčšej rýchlosti veľmi prudko dokážu dobre zabrzdiť. A tak teda vyskúšame ten náš double motor. Koľko to dokáže vytiahnuť na tom prvom režime. No, double motor, prvý režim je 20 km za hodinu, takže teraz skúsime ten rýchlejší. Druhý režim, koľko to dokáže maximálne vytiahnuť. Tak tu je to hneď cítiť už pri jemnom pridaní plynu. Je to paráda. Hneď to má lepší záber. No, naozaj sa na nej veľmi výborne jazdí. A teraz vyskúšame ešte mód 3. To by mala byť tá najsilnejšia varianta. No,
Tak to už je ale poriadna pecka. Teraz skoro 60 km za hodinu. Fakt parádna jazda. To už je naozaj veľmi vysoká rýchlosť. Ale stále zostáva stabilná. A veľmi dobre brzdí. Teraz som nemal brzdový pedál, ani stlačený úplne na maximum. Pri výkonných kolobežkách je bezpečnosť kľúčová a G3 Pro nenecháva nič na náhodu. Hydraulické kotúčové brzdy ti dodajú istotu v každej situácii. O tvoju viditeľnosť sa postará až 11 LED svetelných prvkov, vrátane smeroviek, ambientného podsvietenia a silného predného svetla. Kolobežka je vybavená spínacou skrinkou, ktorá je chránená proti krádeži. Ide o dodatočné zabezpečenie, ktoré pri bežných modeloch len tak nenájdete. LCD displej zobrazuje všetky dôležité informácie. Rýchlosť, stav batérie, dojazd a jazdný režim. Kukirin G3 Pro nie je len výkonná elektrická kolobežka. Je to dôkladne premyslený stroj s prvotriednou výbavou, ktorý splní požiadavky aj tých najnáročnejších jazdcov. Špičkový výkon 2400 W, batéria s dojazdom až 80 km, hydraulické kotúčové brzdy, prémiové odpruženie a extra zabezpečenie. Je navrhnutá tak, aby zvládla každodennú jazdu v meste aj náročný terén mimo neho. Na najkolobežky.sk ju nájdeš s kompletným príslušenstvom, náhradnými dielmi a dvojročnou zárukou. Pokiaľ hľadáš elektrickú kolobežku bez akýchkoľvek kompromisov, G3 Pro si určite zaslúži tvoju pozornosť.